Banán, ty si není normálny, ty už si komplet magor, tak ty sa necháš odrbať a doneseš mi výpalné vo forintoch. A čo robíš, však je to tvrdá mena, ne? Tvrdá mena, blázen, však za 1000 forintov nemáš ani 200 koruny. Čo? Prco? A ty si nevidel, že je tam napísané Hungarian forint? Na čo si to bral? Keď ich bolo veľa. Ty, však aj Číňanov je veľa a domov ich nenosíme. Poď im zeber túto lovu a dones mi to v normálnych slovenských korunách. Odchod. No. Počujem, a s tým prcom musíme niečo urobiť. Povedzme si pravdu do očí, nevie ani čítať, ani písať. Pôjde pekne do školy. Ale aby nám nerobil hambu, Milanko mu urobí predprípravu. Počkaj, čo chceš? Ho poslať do školy? Na univerzitu stredného veku, alebo čo? Čítať aj písať sa naučí na základnej. Nedá sa nič robiť, do školy pôjde. Potom sa nám nemôže stať, že donese výpalne v nejakých vydrbaných forintoch. Neboj sa, doneseme ti už len vydrbané koruny, no. Joj, mama, to bolo veľké. 7 tony som zdvihol, 7 tony. Videl som, však ty si oceliarský hužvista. Ah. Jaj. Á, do jakej školy dáme toho nášho prcka? Jak do jakej, však do tej najlepšej, ne? Však do anglickej. A čo bude, chudák, mlčať po anglicky, alebo čo? Ne, to je blbosť. Podľa mňa by sme ho mali dať do nejakej takej prenadané deti. No neverím, no ty si velice silný humorista. Prečo do školy prenadané deti? No. Však budeme radi, keď ho zeberú do pomocnej. No dobre, a máš tam číslo. Ja mám číslo do pomocnej, však ty máš číslo do pomocnej. Ja počkaj, áno, mám, dobre, počkaj, zavolám tam hneď. Takto. Haló, pomocná škola? Dobre, áno, dobrý deň. Prosím vás pekne, máte voľné miesto pre študenta do vašej školy? Pomocnej, áno. Čože? Nemá 7 rokov, ne, ani 10 nemá, čo to je za nezmysl? Áno, má viac ako 18 rokov, no, áno. Tak potom nemáte voľné miesto? Nežartujte, s kým volám vlastne? Tajomnička, áno. Tak počúvaj ma, pani tajomnička. Tak víš čo, tak ja ti za chvíľku zavolám, ty sa zatiaľ rozmysli, lebo ja som mal chodiť do vašej školy, víš? To je sila, toto fakt. Počúvaj ma, nechcú ho. Jak nechcú? No, že je na to moc starý už. A čo spravíme, dáme im úpletok? Ne, úplatek, ne. Počúvaj ma, víš čo? My im dáme dar. Áno, dar im dáme z našej nadácie, víš? Ja vím, banán, že to bolí, keď myslíš, ale trošku myslí. Však myslím, ne? Dáme im dar a budú celí radi a urobia nám všetko, čo nám na očiach uvidia. Ty im chceš dať dar z našej nadácie, oheň ako dar? A si ty kompletný, prosím ťa? Som, ne. Keď im vypálime školu, kde bude prečo chodiť? No, to je fakt. No tak nič, tak potom poďme štandardným spôsobom. Dáme úplatek a hotovo. Ale my toho prca na tú školu dostaneme, to ti hovorím. Aj, mama, toto by som mohol s Pipinou skúsiť.